Pekné predpoludne z Častej. Dnes to bude smer Geldek a Jelenec. Niekde sa uvádza aj názov Keltek. To by mal byť pôvodný názov. Dokonca aj na kopci je už tabuľka Keltek. Ale v mapách je to stále Geldek. No a teraz pôjdem po zelenej až pod Geldek. Sa dá odbočiť na zrkadlisko a sklený vrch. Odbočka hneď vedľa chodníka, tam je tabuľka. Je zaujímavé, že ten prameň má aj vodu ešte. Je strašné sucho. Geldek. Egreš, veľmi pekný výhľadový kopec. Dúfajme, že sa to nezrípe na mňa. Ty brďo, pekne zvlášť do tej trávy. Veľká homola, ten uprostred, ten najvyšší. No a som pod Geldekom. Najrýchlejšia cesta na Geldek je tadiaľto vedľa tohto plota. No ja pôjdem po tejto lesnej ceste. Je to trošku ďalej, ako okolo toho plota, ale je to krajšie. Samotný vrchol Geldeku neponúka nejaké veľké výhľady, ale jeho okolie áno. Preto idem aj po tejto ceste. Ráda. Tu je ten Egreš a ten oproti sklený vrch. Klokoč, starý plášť, hrebeň Vecerlína a Zárub. Vápenná. No odtiaľ to idem a tu odbočím smerom hore teraz. Tadiaľ to potom budem pokračovať na Jelenec. Teraz na Geldek týmto smerom. Za chvíľu som tam. No, už som tu. Takže Keltek alebo Geldek. Toto tu je jediný výhľad. To bol Geldek. Teraz smer Jelenec. Geldek s Jelencom to sú vlastne také dvojčatá. Neviem, či Jelenec není o 1 meter nižší alebo vyšší, už ani neviem. No, pekný výhľad na Vápenno. No, som tu, Jelenec. Niekto tam sedí, takže asi tam točiť nebudem. No tak to bol Jelenec. Celkom pekný kopec. Je tu taká pekná lúka, výhľad síce žiadny. Ale túto z hrebeňa budú pekné výhľady. Veľká homola uprostred. Je vysoká uprostred. A opäť veľká homola. Pekný skalný hrebeň.
A po tejto ceste smerom späť do Častej. Findlová lúka. Tokárska pivnička. Krásna stará čerešňa. Tá tu ešte huncokárov pamätá. Ďalší prameň po ceste. Kajtánová lúka. Tam v pozadí je veľká homola znova. No i greš. Keď som išiel na geldek, tak z druhej strany som sa na neho pozeral. No odtiaľ to je vidieť aj geldek. Tam je ten výsek s tou skalou. Jediný výhľad z geldeku. Svätý Hubert, Božia múka. No ešte tu nedaleko sa dá odbočiť na jeden kopec s peknými výhľadmi, ale to sú tie isté výhľady, čo aj doteraz. No čo by som na záver k dnešnému výletu. Myslím si, že kopec Geldek a Jelenec stojí za to navštíviť. Aj keď tam nevedie žiadna turistická značka, je to pomerne dosť obľúbený kopec. No, parádna dohľadnosť. V diaľke Trnava a za ňou vidieť Zobor a Žibricu. A celý Tribeč. No už len dojsť do Častej. To už ďaleko nie je. Takže zase niekedy na potulkách Malými Karpatmi.